Славгород, 16-річний Володимир. Є до його промосуду. Хат заходить клад до Білокірки, Тараса Назіна Октагору. Його домацій клубом Білокірки цілого ча. А його фарба буде добра. Dámy a páni, Miroslav Hlub versus Daniel Kopec. Červený versus modrý, kategória do 64 kg. Miroslav Hlub, modrá farba, Daniel Kopec červená, kraj publiku, svojich fanúšikov povzbudzujme. Podporný, podporný, nemusíme mi čiťo. Upozornenie na sudcu, môžu pokračovať. Pozdravujeme, pozdravujeme! Thank you.
Публічно з лавочки ознамує 10 секунд. Маємо до слави другого кола. Даня Бані. Мірослава версус Даніел Копець. Категорія до 64 кілограмів. Vertili, že plítky je naozaj horúco, tak povzbuďme ich trochu výkonom. Je tu pokus o gilotínu. Ale neustaví. Musím sa priznať, že rozhodovanie na body moc nemáme rady, tak ich pozvúďme k výsledku. Hodný oktagón. Ja som počul, že Mirova tam, kde si vzadu publiku, teraz to potrebuje, tak sa ozvite. Veľmi dobrý pokus. Ste teraz videli bol presný bod. Ďakujem.
Nie jsem si zase jistý, či to bylo držaný klidky, ale tlačeně zápilku. Držaný klidky. Bojovník se nesmí držat klidky. Dámy a páni, mám tu závěr druhého kola. Já už tuším výsledek, ale to ještě by si ho vyvíjí. Dámy a páni, myslím si, že to bylo jasné. Ukončení je decision, teda na body. A vám prezradím, že to byl červený bojovník. Budete vědět, o koho jde. Dámy a páni, výrobojuje se s obrovským stresom adrenalinama kopec úderov, které dostal do hrudníka. Ale jedno se musí uznat, málo to znesil v oktagoně, to co znesl výrobu. Zároveň byl jsem upozorněný, že naozaj velký pokles mu patří. Jeho super byl dva roky zkušenější, ťažší a napriek tomu dobojoval súboj až do konca. Zatlieskajme mu, podporme ho. A to jste si mohli všimnout, súboj se odohrává v oktagóně iba vtedy, ak je začatý bojovníci sú pri sebe. A na ďalej ostáváme veľká partia. Dámy a páni, veľký potles. Ale samozrejme patrí mi povinnosť vyhlásiť víťaza. Víťazom sa stáva Daniel Kopec. Daniel Kopec, bojovník, ktorý od samého začiatku nedovolil súperovi vydýchnuť.
і до свого